Nazdravím, mene je Hryska, vítam vás u môjho ďalšieho videa. Dneska som tu znova z videohry Fortnite a mám tu pre vás pripravenú ďalšiu challenge. Nezabudnite zhodiť like a odber a my sa môžeme pustiť na video. Okeľa, dneska sa idem stať najviac toxickou hráčkou v celom Fortnite, takže choďte dať like a odber. A hlavne ľudia, takéto veci sa nerobia, robím to aktuálne len kvôli kontentu. Nikdy by som takáto toxic nebola, takže neberte si zo mňa príklad. Ľudia, pozerajte, tam je nejaký noob, tak ho ideme zabiť teda. Kúkajte na ňo, hahaha, typek dostal totálny laser. Čo tak toto oslaviť? Týmto tančekom? Haha, to bol strašný noob. Hasta la vista, týpku. Ideme tohto týpka totálne vyklepať, ľudia. To je ďalšie L-ko. Všetci na tomto serveri sú nooby. Hahaha, tento bol strašne slabý, však sa ma ani nepokúsil zabiť. Hahaha, aha, tu je nejaký bod. Ľudia, to bolo 100%, tak som to ja chcela. Vidíte, ako uteká? Bože, čo to je? Ono si to dáva Big Shield počas oného zápasu. Ľudia, to bol totálny bot. Si dostal vyklepané. Kúkajte, ľudia, to na nejaký bot po mne strieľa. Kúkajte, akú headu mu dám. Boom, tak to nebola heda. Nevadí. Tento bot, však to je bot, jak neviem čo. Haha, jak to mohlo mať také dobré zbranie. Ja s takými zbraniami by som zabíjala. Ľudia, tu je nejaký bot. Tento bot vie troška stavať. To len zdrhá a zdrhá, ľudia. Čo má byť toto za videohru? Ja sa chcem s niekým fajtiť, keď už tu sú takí ľudia. Keď je to hra o strieľaní a o zabíjaní. Tak. Wow. Bože, ľudia, čo je toto za núba? Bodaj by mu to auto vybuchlo. Ha, je mŕtvý ten noob. Tak ti treba, keď furt len zdrháš. No tak to bol nejaký spamer, ľudia, to sa neráta. To není fér, ľudia. To bol spamer, to nesmie také robiť. Ja som tu v ďalšej hre a kúkajte, čo to tam je za bota. Aha, ľudia, kúkajte, ako tu vytrieskam tu na tohto bota. Aha, bože, čo je toto? Pozerajte, ľudia, tam je nejaký bot. Ľudia, tu je nejaký bot ďalší. Bože, však on sa ani jednu strelu netrafil, tento núbik. Ľudia, ďalší bot.
Týpka má strašne low. A tam je bod ďalší. On je tu. Nie! Takže ľudia, ako ste si mohli všimnúť, všetky hry, čo som hrala, teda obidve hry, čo som hrala, som prehrala. A to je presne preto, lebo som bola celú hru toxic. Dúfam, že sa vám tento zážitok páčil a ak chcete vidieť viac takýchto challenge videí, nezabudnite dať like, dať koment a dať odber. Pamätajte si, že toxické správanie v reálnom živote určite nie je cool. Tento challenge bol len zábavný experiment. Hrajte fair. Ja sa s vami lúčim, vidíme sa u ďalšieho videa a prajem vám pekný zvyšok dňa.